ani príliš depresívne, tam to neznamená, že sme hlupáci. Znamená to, že minulstvo sme nedorástli na úlohu, ktorú sme sami vymysleli, ktorú má program, ale taký si modeli toho, čo sú v tom žili. To je to jednoducho zvierenie toho žánu, vymyte toho žánu a samozrejme naše tiež. Treba si uvedomiť, že my aj v živote sa niekedy správame inak. My si často zvojujú nejaké rozhodnutie a potom dlho napravujú toto rozhodnutie. A tak to je život. My sme povedali, že sme zlí, robili rozhodnutia, alebo menedžo, pochopili sme tie veci, ktoré sme robili a my ho napravujeme. Od týchto náprav, tých takov sa proste ľudíme vyberiť na vieť. Keď je tak veľká časť toho programovania spočíva boj s tým programom, ktorý je dobrý, tak musíme izolovať dobre, keď to trochu vieme. A keďže my nie sme prví, ktorí vieme, že tým programom sú chyby, tak o tom už existuje aj veľa znalosti. A nie je zlé tie znalosti, že trošku rozumieť a trochu ich používať. OK. Samozrejme, existujú chyby, ale to pravidlo musí predniť, to nie je moje pravidlo chyba v programe. My sa nepýtame, že sa to pýtame chyby v programe. My to proste vieme. Ak toto niekto nevie, tak nie je programátor, tak by sa to ešte nevyskúšal. My jednoho vieme, že to nevyskúšal. Zájme sa všetko. OK. Aké chyby nás budú čakať? Alebo aké chyby nás čakajú v programe? To je prvé, tie najpríjemnejšie chyby, ktoré sa stretávame, ja sa práve sa zbližujú úplne na začiatku. To sú chyby, ktoré sa objavia pre kompilátory a linkovanie. Proste ešte v procese výpravy toho programu na zbieranie sa proste objavia elementárne, ktoré zabudeme od začiatku. Tie chyby sú strašne príjemné, aj keď sa nám sú, tak nám sa nám zdoje depresívne. Proste stlačíme to a ono vina nám spustí dlhožičný zoznam chýb. A to sú strašne príjemné, pretože to stačí pochopiť tú systému. Keby sa tými programy starali s niekým, aj by sme boli povedať blízko líka alebo sveta. Toto sa rýchlo naučíme, to sa rýchlo zvládame. Alebo tá sveta vec je strašne rýchla. No, bohužiaľ, toto je iba tá najmenej podstatná časť tých, ktoré robíme. O mnoho horšia časti, a mnohí si myslím, že to je najhoršia, ale nie. To sú chyby, ktoré spôsobia pán program. Program ide, ty tu pamäť stále, prvýkrát je 150 krát, to si stále ide, dole toto odozdáte. Testovací oddelenie, tam cez toto prejde, odozdáte zákazníku, aj komu to ide, to zrazu príde okamih, ktorý prvé dva mesiace po odozdáte každý program, ktorý sa nikto ide, ktorý sa nikto ide, proste my ste chvíli za svojím zákazníkom, ktorý je frustrovaný, on je najmä frustrovaný, že to nejak to chodí. Nie je to, že nejak to chodí, ale nejak to chodí. Je frustrovaný, zúri by od toho, že čo dostal. A je celý šťastný, že vám to možno trebalo. Od samotná boxu lokárova na mnou hneď. To nechce. Ale to je dobré, ale toto je. Takto sme sa dohodli a ten program chodí. Tak on je potom z toho nešťastný. Ale vy ste týmto nájdete chybu, že nechodí a telefón, že vám to padá. Teraz toto samozrejme je smutný okamih, lebo to je hrava hlubého. Máš toho telefonujú a povedz sa, že toto je to najhoršie a on vám nepovie, že prečo to, ty sa spätne, prečo to padlo. A on povedal, že viem, že to vymyslel, prečo to padlo, to je váš program. No a si spätne, popíšte mi, tak on povie, ako tam, aby to spadlo. A prečítam vám chybovú lá,
padlo. Pošle vám to na sterilo, vy to budete do nekonečna skúšať, sadete si s ním, to sa vám ukážte mi, ako vám to spadlo. A on povie, nedávajte sa, ja som tam prvú 2 hodiny. 2 hodiny som pracoval, ale povie, spadlo, si tak som ja vám povedal, čo som nebol rád, a hneď. Tak to skúsme zopakovať, to sa, ak sa to nepodarí, sa nepodarí zopakovať tú chybu, tak ste v strašnom svete, ktorom neviete, čo ďalej. A už odtiaľ do toho, že raz po mnohých